Vítajte, milí diváci. Teraz si ukážeme, ako sa počíta príklad na účinnosť elektrického spotrebiča. Takže máme príklad. Vypočítajte účinnosť elektrického variča s príkonom 2200 W, ak 1 liter vody sa na ňom ohreje z 23 stupňov na 100 stupňov Celzia za 4 minúty 30 sekúnd. Merná tepelná kapacita vody je 4200 Joule na kilogram krát Kelvin. Čiže zápis, to znamená, že príkon je 2200 W, účinnosť je otáznik v percentách, objem je 1 liter, to sa približne rovná 1 kg. Čas 4 minúty 30 sekúnd rovná sa 240 sekúnd plus 30 sekúnd rovná sa 270 sekúnd. Teplota T2 je 100 stupňov Celzia, teplota T1 je 23 stupňov Celzia. No a podľa toho môžeme počítať, to znamená, že musíme vypočítať podľa kalorimetrickej rovnice, aké teplo treba dodať tejto vode, aby sa ohriala z 23 stupňov Celzia na 100 stupňov Celzia. To znamená, že Q rovná sa M krát C krát T2 minus T1. Q rovná sa 1 kg krát 4200 Joule na kg krát Kelvin krát 100 stupňov Celzia minus 23 stupňov. Z toho dostávame teplo Q rovná sa 323 400 Joule. Teraz potrebujeme zistiť, aby sme mohli vypočítať účinnosť elektrického variča, potrebujeme zistiť a vypočítať výkon. Výkon rovná sa podiel tohto tepla predelený časom. No ak to dosadíme, tak dostávame, že výkon rovná sa 323 400 Joule predelené 270 sekundami. Výkon je 1198 W. Príkon variča je 2200 W. Výkon je 1198 W. A z toho môžeme potom vypočítať účinnosť ako podiel výkonu delené príkon krát 100 stupňov, to znamená, že 1198 W, čiže výkon predelený príkonom 2200 W krát 100 stupňov Celzia. No a dostávame, že 54,5%. To znamená, že dáme odpoveď, účinnosť elektrického variča je 54,5%. To znamená, že takto môžeme počítať účinnosť nie len tohto elektrického variča, ale mnohých elektrických strojov, spotrebičov a podobne. Čiže vždy platí, že účinnosť rovná sa výkon delené príkon krát 100%. Takže takto môžeme počítať účinnosť ľubovoľného elektrického zariadenia. A tu sme museli takisto využiť, že vlastne ten výkon rovná sa to teplo, ktoré je potrebné dodať, aby sa tá voda ohriala, predelené časom. Čiže takto môžeme zistiť výkon, že výkon rovná sa to teplo predelené časom.